Čo zožerú aj krávu? Kde sú piranie? Toto sú piranie. To sú piranie. No, toto sú, v Amazonke sú piranie. Áno, No. piranie. Ale to sú nejaké bezzubé. Nie? Však oni by mali mať Nie, podľa mňa, oni majú... Oni majú zuby. To tak vystrčí zuby. Áno? No. Poďte sa pozrieť na tohto. Tú veľkú si odplatili. Poďte sa pozrieť. No tá najväčšia je táto. Je sú krásne. Toto je zaujímavá ryba. A ty zaujímavá ryba. Nožovec. Nie, tá. Už si mi podila. A to sme takéto akvárium mali. Adamko, pozri, tieto leonky, tieto sme mali v akváriu. Je, koľko piranie. Potom dievčko. No, mali sme.